Hlavy vážený, projektil je stále v lepke. Najskôr urobíme kranioptómiu, vyberieme projektil, odstraníme poškodenú kosť a potom budeme dúfať. Ak to prežije, bude potrebovať niekoľko kranioplastík a nejaké tie kozmetické úpravy, ak... Dobre, tak sa ho snažíme udržať nažive, okej? Okay? Dobre, priatelia, začíname. Tam. Kto mu to urobil? Nevieme, ale našlo ho manželka so zbraňou v ruke. Preboha, ona ho našla? Ježiš, chudera. Nehovor samovražda, kým sa nepreskúmajú ďalšie možnosti. Obzvlášť pokiaľ ide o strelné poranenia. Už mu zobrali vzorky? Púštny prach z prstov. Ale pozrime sa, aké súkromné očko. Ty si odkedy takýto detektív? Počúvam v aute podcasty o vraždách. Je to relaxujúce. Čiže akože podľa teba to urobila manželka, hej? Ty si nepočul o tom, že každú piatú vraždu spácha partner na partnerovi? Ale prosím ťa, ty si nepočul o zázračnom treťom oku nášho pána doktora Ondruša, ktoré všetko vidí, všetko vie. Denisa. Mám. Čo hovorí tvoja očná trojka? Tvoja očná trojka mlčí, Denisa. A vôbec ma nezaujíma, pretože teraz operujem. Zaujímajú ma len červené krvinky a tie sú proplate nízko. Čo mu ich niekto vycocal? Bude v tom tá žena. Samozrejme, veď za všetkým hľadá ženu. Ale teba by som sa nechal kusnúť, Denisa. Nechceš si cucnúť? Vidíš, Denisa, to je chlap pre teba. Tipný, nie ako Polák. No dobre, priatelia, ukludnime sa, sústredíme sa na operáciu, dobre?